Dámy a páni, vítajte pri novom videu, novom stavaní ďalšej časti motora. Minule sme mali turbo a teraz sa bude skladať, neviem, tak nejak všetko okolo toho, nejaké drobnosti tu budú. Ale ešte predtým, ako začneme, zanechajte like, teda dajte ďalšie lajky na ďalšie videá, ktoré tam sú, a zanechajte odber, ja budem veľmi rád a môžeme sa pustiť do skladania. Ja zatiaľ tak nejak skontrolujem, či tam je všetko. A hlavne ešte si dám trošku bližšie webku. Fajn. To aj tu je pinzeta. Ja si tak očami prejdem diely, že či tam je všetko. No aspoň to bude vtipnejšie, no. Hlavne tie skrutky, ale tých tam moc nie je dneska, takže okej. Dobre, to sa bude zasúvať. Nič tu není. Našťastie, lebo mi tam boli skrutky. Dobre. To sa to otvára lepšie ako minule, trošku ľahšie. Tiež to nemusíme mať na stole. A máme to správne. Samozrejme už tu vidím prvú vec, ktorá tam pôjde. A to je vlastne A11, čiže to je palivová lišta. Ktorá tiež plastová, samozrejme. Vezmite sestavu bloku motoru, ktorú ste zostavili v čísle 10 a umiestnite palivovú lištu na 4 čepy sacího potrubí. Jo, čiže vlastne sem z vrchu. Lebo tie čapy sú tu. No, tak nejak dosadí na seba. 15 minutes later. Ale si neskrutku, to si iba zaklada, že áno? Mám sa super. Pretože ma trošku pobolievala hlava, ale už je to fajn. Tam ale nevojde takto, má byť. Jak to vidím na tomto obrázku, tak to má byť na vrchu. No tu strávime polovicu streamu, mám pocit. Wow. A ináč aj tá pinzeta ma zaujíma. OK. Ale jak má tam istoto, aby to tam držalo. Aha. Asi takto. Tak ja som to len ako špatne videl tam. Jo, tak to asi mám. Dobre. Opatrne vymnete 6 modrých spojovacích dílov. 11 pés držákov, vložte ich širší konce do zvýraznených otvorů ve stříkovací rampě. Tak už sa nedivím, jak som sa včera bavil s kamošom, že ani on by na to nemal nervy. Na stávanie takýchto drobností. 6. To mám strihnúť. Sú červené a modré.
Ty vole, tak to si robíš srandu. Ako vidím, kde to mám strihnúť, ale no dobre. Dobre, mám jedno. A tým širším koncom. Je ich tu 6, ale no tak tu fakt budem potrebovať pinzetu. Takisto som to dával aj to prvé a niekam mi to spadlo. Hrubšou časťou. Asi som stratil prvú časť. Toto tu. You serious? Je, počkaj. Ešte táto sranda. To má ísť asi sem. Tie modré by mali ísť sem. Strkovacia rampa. Vložte jej širší konce, ale tu musím ešte asi strihnúť trošku. To ešte taký kúsok ostal. Momentálne som tak rád, že nemám široké prsty. No a kde to proste... Ja to tam dám bez toho, to tam nejde s týmto. Jak to tam... No a ďalšia časť mi proste odletela niekam. Ako... To tam dám bez toho, ja to tam dávať nebudem. Aha, bez toho to tam asi nepôjde, pretože to tam musí byť... No ty kokos. Extrém. Dobre, 50, pripraviť sa na miesto. Má to byť zasunuté tu, v týchto otvoroch. Zasunuté čepy na stříkovací rampě. Jedná se o dodutý sloupku na sběrném potrubí. No a malo by to být nějak tak. A vlastně ty čapy držia túto lištu, ktorú som tam dával ako prvú. Fú, ty kokos, tak dobre no, tak ja to skúsim ešte. Mission failed. We'll get them next time. Ono to tam proste nedrží. Mne sa to podarilo. Tak.
Niečo podobné som už skladal. Mám tam 4. A to ja sa chystám potom po Skyline na Supru, lebo ja mám vymyslené také pozadie za mnou, vitrínky a tam tie 2 autá, takto, hej. Dám tam všetko, čo mám rád, vikingské rohy, tieto autá a tak. Ale ak už som tam videl tú pinzetu, si hovorím, aj. A ja som už použil pinzetu aj tam, kde netrebalo použiť pinzetu, hej, ale proste som musel, lebo už som to mal poskladané a časť sa mi trošku povysunula v tom motore, to bolo ešte predtým. Jo, je to tam, akurát je to trochu krivo. Alebo to tak má byť? Lebo dve mám rovno a 2 mám tak krivšie, tak asi to tak má byť. Rád neviem, jak to tam potom strčím. Dobre. Opatrne vyjmete 6 červených spojovacích dílů, 11 quest držáků, jejich konce zasunete do zvýrazných otvorů ve vstříkovací rampě. Teraz tie modré mám strčiť sem. No tak starať toto asi je po všetkom, no. Jo, a ešte k tomu to majú zopačne. Tak. Dosadlo to tam.
Ale tak rovno, jak to oni chcú, to asi nebude. By ste chceli. Ale tu sú niektoré nejaké naviac, lebo oni vedia, že proste ako... Už som asi získal skill na to. OK, dobre. Tak je to tam. Dobre. Ale nechcete, že by som tu mal rovno. Už napríklad neotočím ani. Teraz tie modré. Jo. Zase budeme pinzetovať. To bude musieť, neviem či to bude mať dobrú kvalitu, ale to bude musieť priblížiť, lebo toto... Jo, a ešte k tomu to majú zopačne. Tak. Dosadlo to tam. Ale tu sú niektoré nejaké naviac, lebo oni vedia, že proste ako... Dobre. Ešte dve. OK, posledné je tam. Neviem, či to bude vidno, ale... No, je to vidno. Dobre, ďalšia časť. Jo, ale takto by malo ísť, lebo opačne by to asi nešlo. Dobre, je to vnútri.
Ďalšia časť, ktorá by mala byť už jednoduchšia, dúfam, že to najťažšie je za mnou, tak je umiestnite ozdobu krytu váhadla do obdelníkového otvoru na horním krytom otvoru a olejovou zátkou. Načepem do kulatého otvoru na druhom konci horního krytu motoru. To sa iba zasúva, to sa nebude skrutkovať. A vidím to. Dobre, to tam máme. B. 11G, to by mala byť čierna časť? Jo, to je tá čierna časť, to je tu. Jo, to je toto. Počkaj, to má dosadnúť, nie? Úplne. No, potom tu máme, namontujte konektor chlazení klikové skříně 2 do otvoru na pravé straně horního krytu motoru. Viete, zkontrolujte polohu na obrázku a konektor chlazení klikové skříně 11D do druhého otvoru v horním krytu motoru. No, to je pravda. Ty vole, ono mi to vypadlo. CSko. No a teraz jak to tam dám cez ty čapy? Co stáhnu, akorát určite budú nic kupovať. Tomu, že kupujú auto. No to ja úplne chápem. Je to tam, ale ono to... Dobre, to by sme mali. Nasadte zahnutý konec přípojky sání klikové skříně 11F na levý čep ventilačného konektoru 11D a poté nasaďte druhý konec přípojky sání 11F na přívodní kanál vzduchu 1 10A. Připevněte chladící trubku klikové skříně 11C k předním čepům na větracích konektorech 11D a 11E. Dobre, to máme vlastne tieto dve časti. No tak ako to už chcete odo mňa priveľa, ne? No sa mi to tu odpojilo.
Ja potom, keď robím až takéto tu veci, hej, na Skyline, že proste ako je to hardcore a potíš sa pri tom, ja potom si pozerám ľudí, ktorí to už postavili a fakt niektorí mali na to nervy, ako fakt, že mali nervy. Jo, je to tam. Kámo, to sú pocity, ako radosť a zároveň prepotenosť. By sme mali a tento diel musím strčiť z tejto strany. Máme to inak. Battle Pass v Narake a no Rocket Pass v Rocket League. A občas keď tam niečo pekné je tam teraz Nightmare Before Christmas. Tak to by som chcel. Dobre. Ďalšie, umiestněte kryt kompresor 11M a kompresor a držák 11K mezi přední část kompresoru 11N a zadní část kompresoru 11L. Jak je znázorněno na obrázku. Tečným stisnutím spojte díly tak, aby k sobě těsně přiléhali, jak je znázorněno na detailním obrázku. Není problém. To je tento, OK. To by malo být tu, toto tu. Potom tam bolo toto je na spod. To je toto, dobre. Pečlivě tyhle 4 díly spojte. Tak mali by sme to mať, je to spojené, no. A teraz to zasunieme. Nevypadlo, no, ono mi to vypadlo znova. Musím pretlačiť ešte. No je tam prsty, ako je to malý priestor, tam prsty už moc nedáš. Dobre, je to tam. A máme tu posledné. To by malo byť tiež z tejto strany. Čiže vlastne, jak máme ten motor. Jo. Takto. Skúsim vám tu natočiť, takže by ste videli, kam to dávam. Vlastne sem, hej. Ďalej. Vyrovnejte kratší výstupek podpěry napínací kladky 11L s otvorem ve spodní části levého dílu bloku motoru 5B díly upevněte jedním šroubem. Už som aj čakal, že sa k tomu nedostaneme, ideme skrutkovať. Počkaj, to ako vážne? Sem? Jak? No moment, tak najprv tam asi skôr dám toto bude jednoduchšie. Umístněte snímač vačkového hřídle 11 je do příslušného otvoru na krytu rozdělovače. Asi tak. OK, už je to tam. A teraz ideme skrutkovať, no, takže...
Máme tu dve skrutky, hej. Keby náhodou zase jedna náhradná. Má to ísť takto obrátenie a proste... To si by som mal trošku otočiť, lebo inak to tam asi nedám. Tak dobre, potom to tam dám, najprv tam priskrutkujem túto blbosť. A few moments later. Wow, satanka, skrutkovanie pokračuje. Teraz u mňa, mám z toho už trošku ako potím sa moc. Odin, daj mi silu. A tak ja volám svojho boha. Proste to tam neviem dať, neviem to tam priskrutkovať. Ideš? Už som stratil polovicu nervov, keď som tu dával pinzetou tieto modro-červené časti. Potrebujem, aby si mi priskrutkovala túto poslednú časť. Lebo vyskočím v Robloxe von oknom. Ktorú? Túto tu. Toto? Pozor, to magnetické. Neskoro. Jebe. Celý život budeme skrutkovať. No tu je to podľa návodu, hej, tu to máš, jak to má byť, kam to má ísť. Vidíš na to dobre? Kolík tam súň, skrutku tam súň. Má to ísť tak? Áno. Nemá ísť tam ešte niečo? Ne. Zalez tam. No musí, moje skrutky mám Zlepšila ty môj stoličky. Pozor! No. Ja to zase, Ja to bezpečia, to zase to je moje stoličky. on to pôjde zase, A mne nadáva, poďme. a nebola sa bolí, jo. Môže sa vyváčom. A tak môžem na svoje kalma, čo to bola, tiež zaloka. Dáš ten prst preč. Ja si potom satanku na tom skyline preveziem. Ide tam? Jo. Trochu ťažko.
Dobre, Dobre. a je to presne tak, jak by to tam malo byť. Tu je to tak trošku viacej dokrýva. Jo, dobre. Počkaj, musím sa ukľudniť. Ešte sa musím strčiť toto. Jak si teraz v ruke nechceš dať pauzičku? Ty vole, Parkinsona zostanem stať. Kam to má ísť? Jak to tam mám dať? Kde to malo byť? Tu sú tie čapy niekde. Toto? Ne. To je toto. Čiže tak. Je hele, tady. Ja si musím oddychnúť. Nechceš už to svetlo vypnúť? Takto? Áno, asi, jo, dobre. Dobre, takže. Stihli sme to za hodinu 44 a dali sme dohromady. Bojím sa toho chytať normálne, už teraz, fakt. Ja som zvedavý, aké ďalšie, lebo tu ešte isto niečo príde ešte. Tu je nejaký prípoj, tu je niečo, hej, ako musím to niekde pripojiť. A tu sú potom, toto pôjde ako, bude to proste takto, tu bude predná maska a pôjde to takto, lebo to sú výfuky, hej, výfukové tieto potrubia. Ty si včera pil, ja som mal včera 4 piva, no. Dneska si nedám ani nemám doma pivo, takže ani by mi nechutilo. 7 ľudí, co chce hrať, ale napsali nám Igor. No tak si od nich vypýtaj Instagram. Dobre, takže dneska sme tu pinzetovali tieto kolíky, dali sme tu na vrch tieto ďalšie potrubia a to. Už ani neviem, jak sa to volá, už kašlem na to teraz, natočím potom ďalší short. Ohľadne toho, tak trošku viacej detailnejšie. A ja sa na vás teším pri ďalšom videu samozrejme. Toto dám potom už dneska do štádiu editovania. Už potom na to môžem makať. Ďakujem, že ste si toto video pozreli. A nechajte, ak som pravil na začiatku, dajte like, dajte odber na tento kanál Heimdall Plus, ja budem veľmi rád, pomôže mi to, nič vás to nestojí, ale mne to pomôže. A vidíme sa pri ďalšom videu, zatiaľ sa majte a čus.